Po 8 mesiacoch bez futbalu sa do tréningového procesu AS Trenčín vracia holandský stredopoliar Achraf El Mahdoui. Opora našej zálohy absentovala na trávniku od začiatku zimnej prípravy, kedy si v jej úvodnom stretnutí ťažko zranila koleno. Vzhľadom na vážnosť zranenia bude 23-ročný tvorca hry plne pripravený až v priebehu niekoľkých týždňov. It was a very tough time for me and I'm very happy to be back. I'm not in the full training, but I do some part of the training sessions I do with the group. Of course, it's great to be back in the dressing room. Before my recovery, it's a difficult period. You're a long time, you're alone in the gym and doing exercises with the physio. So this is a very hard time and hopefully I will be as soon as possible back, but the knee must feel good before I start because this is a big injury. So it will take time. For me, I want to be, if I can decide, I will be next week back because for me it's also difficult to watch from the side. I cannot say how many weeks or months it will take, but for sure I will be a stronger back. Ľavú stranu defenzívy AS Trenčín prišiel vystúžiť španielský obranca John Neskens. 25-ročný rodák z americkej Tulsy sa v Trenčíne objavil už minulú zimu a absolvoval s týmom sústredenie v tureckom Beleku. Pre problémy s transferom na konci prestupového obdobia sa jeho príchod nakoniec neuskutočnil. Jeho kroky potom viedli do americkej MLS, dnes sa však Neskens konečne môže objaviť v bielo-červenom drese. I'm so happy to be here. The team it's amazing. I see like every player has amazing qualities and I can't wait to start with them. Oh, I always see the hard work that it's always there. And the quality of the players is high, so it's very good. That time was good. It was a good experience back in United States, playing in New York and in Miami. But now I'm really focused to be here and improve here and do my best. Help the team when the coach need me, be ready, and that's it. Slovenský futbalový zväz sa pred 5 rokmi rozhodol k radikálnej zmene vo formáte Slovnat Cupu. Domácu pohárovú súťaž hrá od roku 2014 výrazne väčší počet klubov, čo prinieslo množstvo zápasov Fortuna Ligových mužstiev proti tímom z regionálnych súťaží. Pre kluby z tých väčších alebo z vyšších líg je to vždy zaujímavá možnosť konfrontácie a prísť a na začiatku sezónu sa konfrontovať aj s mužstvami z regionálnych súťaží. Častokrát to prináša úplne iné emócie, úplne aj iné nastavenie hráčov a celého realizačného tímu, lebo nie je to jednoduché, alebo nie vždy je to jednoduché prejsť cez tieto týmy a častokrát je to aj po mentálnej stránke náročná úloha. Úplne odliadnuť od toho, že to na tej druhej strane prináša obrovské alebo nezabudnutelné zážitky, kedy tie kluby majú možnosť si zahrať skutočné súťažné zápasy s mužstvami ako Trenčín, Slovan, Žilina, Dunajská Streda alebo kdokoľvek v najvyššej súťaže. Takže ten nový systém naozaj priniesol množstvo emócií, zážitkov, súťaživosti už niekde na začiatku do tých prvých kôl a je to určite vítaná zmena, ktorú tu už niekoľko rokov máme. A zažili sme si úspešné roky, kedy sme ho dvakrát za sebou vyhrali a zároveň sme si prežili aj roky a neslávne vypadnutia, ktoré si všetci pamätáme. A práve to nám slúži aj túto sezónu ako takým mementom, že nie je dobré podceňovať akúkoľvek úroveň, akýkoľvek stage, v ktorom sa momentálne nachádzame, takže od tohto druhého kola tomu pripisujeme maximálnu dôležitosť. Verím tomu, že rovnako aj realizačný tím a samotní hráči.